Ja teda nepozerám porno, aby bolo jasné. Prečo? Ale, no, tak, to je... Olga, to je, potom... My účinkujúci to nerobíme, vieš? Ale keby som hypoteticky pozeral, no. Ako nie som expert, ako Tomáš Tuna, a on by mohol byť kľudne aj historik pornografie, ale... Už len historik. Áno, ale... Ale vedeli ste, že na pornostránkach je aj technická podpora? To na čo tam je? Na čo to tam dávajú? A čo je technická podpora? Presne tak, to si neviem predstaviť, že akože, čo tam niekto že zavolá, že dobrý deň, že prosím vás, pozerám to lesbické porno, tú trojku nemám erekciu. A čo mi oni povedia? Viete čo, skúšali ste semeníky dať dovnútra do gati a naspäť von? Aha, áno, funguje, odpovedal Tomáš. Technická podpora, to vidíš to? Rozmýšľam, či aj ja to tam mám. No.